Sévo, Spálko, tak jsem přišel. Ty jsi přišel? Hej. A na čo? No len tak, pozrieť sa, že čo robíš. Pozrieť sa? Veď ty aj tak nič nevidíš. Len nemachruj, ty zase nič nepočuješ. Koho zabilo? Ale nikoho. Nie? A ty sa máš ako? Ja dobre, dal som sa poistiť. Proti zabitiu, vieš? Aha, a ty sa ideš zabiť? Nie, ale keby náhodou, že hej, vieš, koľko dostanem peňazí? No koľko? Že vraj aj 300 tisíc. 300 hrmených! No možno aj to. A čo s tým budeš potom robiť? Pôjdem na dovolenku. Možno aj do Afriky. Hej, a čo ti šibe? Veď tam by ťa zožrali levy. Mne to nevadí, ja som poistený. Jaj, ale ja tiež idem vyhrať peniaze. Lúštim krížovku. Aha, už mám vylúštené dve písmená. B, L. Myslíš, že ti tam budú pasovať? Kto? No tie písmená. A ktoré? No tie v krížovke. Lúštiš krížovku, či nie? Hej, no keď myslíš. A čo ešte nemáš? No, toto neviem. Krava po španielsky na 7. Po španielsky? No veď to. Keby po slovensky, tak napíšem krava a hotovo. No. Na 7? Tak napíš Manuela. Manuela je krava? Celý seriál. No, no vidíš, ako dobre nám to ide. Nevidím, ale nevadí. Ale toto je ťažké, toto uhádni. Lietajúci tanier na 3. Na 3? No, teraz machruj, jasnovidec. No, tak to je naozaj ťažké. Mne to budeš hovoriť? Už som vyhádzal von oknom všetky moje taniere a ešte som na to neprišiel. Ty si hádzal taniere von oknom? No a? Veď inde mi nelietali. A ty si ich hádzal na ulicu z tretieho poschodia? No veď ti vravím, na čo si už aj hluchý, alebo čo? No. Ale čo by? Ty, Paľo, a ľudia na teba nič nekričali? Čo by nie? Revali ako diví. Ale nič nebolo na 3. Väčšinou na 5, alebo na 6. Tak to máš pravdu. Idiota, hovedo nie sú lietajúce taniere. To len tak ľahko neuhádneme. Nejdeme radšej na zmrzlinu? Vedľa ju predávajú. A koho? No zmrzlinu. Tak poďme. Ale musíš mi povedať, akú majú. Že akú majú? Hej. No, žltú, zelenú, červenú, bielú. Ale ja myslím ovocie, nie farbu. A čo trepeš? Tu nemajú ovocie, ale zmrzlinu. Aha, zelenú, bielú. A tá biela je aká? No, normálna, citrónová. No, to som chcel vedieť. No. Tak ja si dám citrónovú a jahodovú. Jahodovú? Áno. Tu nemajú. A prečo? A čo ja viem, asi nemali jablka. Aha, tak si dám kakaovú s jahodovou. A veľkú? Čo? No, zmrzlinu. Ale nie, stačí mi malá. Kakaová s jahodovou. A ty si dáš akú? Mne je to jedno. Prečo? Veď si môžeš vybrať. Majú jahodovú, citrónovú. Veď ti vravím, že mi je to jedno. A prečo? No, lebo sa mi tak trasú ruky, že mi to aj tak skydne všetko na zem. Veď aj mne, lebo ja na to zas nebudem vidieť. Aha.
to nejedzme, keď nemajú citrónovú. Dobre, ako povieš. A čo ideme teraz robiť? A čo by si chcel robiť? Ja nepočujem? Ty nevidíš? To by sme mohli robiť na najvyš predsedu ústavného súdu. Či čo? No. Vidíš? Ten má výhodu. Tento má oboje naraz. A uzaj, vieš, ako v sobotu večer rozosmeješ blondínku? Ja? Hej! Vyzlečiem sa do pyžama. Ale čo by? Ani to ti už nepomôže. Vieš, ako v sobotu večer rozosmeješ blondínku? No, na to sa ma pýtaš už druhý raz. Ale ja aj tak neviem. No, že jej v stredu večer povieš nejaký vtip. Dobre, čo? Dobre. A ten vtip mi kedy povieš? Vtip? A ktorý? No, o tej blondínke. Aha. A o ktorej? No čo, ku mne príde v sobotu večer? Veď som ti ho práve povedal. Jaj, to bol už koniec. No pravda, že no, že ako najlepšie rozosmeješ blondínku v sobotu večer, no, keď jej povieš vtip v stredu ráno, no. Aj to si už hovoril. Hej? No a čo, nerozumieš? Rozumiem, ale nechápem. Počuj, Ondrík, a keď si bol malý, nebol si ty náhodou blondiak? Ako vieš? Tak mi to napadlo. Tak potom si z toho nič nerob. Dnes je pondelok a v piatok sa narehoceš až.